Tento večer uvádzame vlastne inscenáciu, ktorá vznikla pred 10 rokmi. Je inšpirovaná veľkým románom Jamesa Joycea Ulysses a jeho poslednou kapitolou, respektíve monológom Molly Bloom. O čom to je? No, myslím si, že je to o takom niečom, ako keď, musím to zopakovať, ako keď niekto zaspáva a hlavou mu prebleskujú rôzne myšlienkové pochody, konštrukcie, zážitky z minulosti, frustrácie z minulých týždňov, z dnešného dňa, radosti, sexuálne momenty, vzrušenia, pohoršenia, rozčúlenia, uvoľnenia, stúpania a klesania, padania. A myslím si, že je to asi takto s nami, keď zaspávame. Vytvoriť vlastne hudbu hneď tu a teraz. To je taký proces, ktorý ma zaujíma a vlastne to hranie si viem vtedy naozaj užiť. Nehrám na cvičený program, ktorý hrám rok dookola, ale stále je to ten adrenalín. Pre mňa je strašne dôležité pred týmto predstavením sa hlavne nejak tak akože psychicky pripraviť a jedna z tých príprav je uvedomiť si ako podstatu celého toho predstavenia, v čom spočíva, že to neustály prúd myšlienok, ktoré človek, keď si z praktického hľadiska uvedomí, že sú, tak si uvedomí, že sú to také veľké nejaké akože strihy, že napríklad, ja neviem, idem po ulici, všimnem si pekný kvietok a niečo viem, aký pekný kvietok, a zabudla som kúpiť paradajkovú šťavu. A zase niekto zvoní mi telefón, hej, že neustále proste človek má v sebe takéto prúdy. Predstavení tvorí improvizácia až by som povedala 80%, takže pre mňa je vždy zaujímavé vlastne, akým smerom toto predstavenie povediem, alebo akým spôsobom ho vyjadrím. Ja si myslím, že ten spektakel je, v tom spektakli si môže aj človek, ktorý absolútne nevyzná sa v nejakých literárnych súvislostiach a Joyceovských odkazoch, si môže prísť na svoje a je to predovšetkým estetický zážitok, ale v tomto prípade to bôž, pretože ten druhá polovica večera je vytvorená vlastne spontánne kreovanou hudbou Davidom Kolárom. A najlepšie je dostať sa do takého stavu prázdnoty, kedy si odmyslíš to publikum, ten stres, taký ten zdravý adrenalín a ideš, keď si niekde zatvorený a máš naozaj dobrý deň, dobrú hodinu, a hráš jak ďábel.